Tá viera mu dala schopnosť. Biblia hovorí, viera je podstata toho, na čo sa človek nadeje. Viera je príčinou toho, že sa tie veci stanú. Viera mu dala silu. Amen. Takže ty môžeš tiež, možno si zažil veľa sklamaní, môže to byť taká neplodnosť. Proste sa mi to, nedokázal som to, nepodarilo sa to. Chcel som založiť rodinu, nepodarilo sa to. Chcela som sa vydať, nepodarilo sa to. Nevyšlo to. A teraz už mám 35. Čo už teraz? Vôbec nezúfaj. Nám sa jedna sestra v Ostrave vydala koľkoročná? 65? No? 65-ročná sestra, spýtala sa, ja by som tak chcela zažiť lásku. Je to možné vôbec? No a s Jankou sa rozprával, Jan hovorí, prečo nie? A potom sa obrátil jeden brat, skvelý, v jej veku, prijal Pána, obrátil sa, začal chodiť do zboru, vyrastol duchovne. Tak sa do seba zakoukali, zobrali sa, sú šťastní. Je to úžasný manželský pár. Veľa detí už asi nesplodia, ale to je jedno. Ale sú šťastní proste, sú požehnaní. Amen. Chápeš? Všetko je možné. Nezúfaj. Miesto zúfania začni veriť. Miesto rezignácie začni veriť. Miesto sklamania začni veriť. Amen. Začni hovoriť, ja to dám, je to Božia vôľa, je to Boží plán pre môj život. Ja to cítim proste, ešte veci neskončili. To pôjde, podarí sa to v mene Ježiš.